rámci techniky a umenia sa zrodil nový mýtus. Slovenská národná galéria v spolupráci s agentúrou Pavleye Art Culture uvádzajú Brad Pitt, Johnny Depp, Steve Buscemi a Salma Hayek, Robert Downey Jr. a ďalšie hviezdy v dráme Roberta Wilsona o 15 portrétoch a 14 sovách. Do konca marca v Slovenskej národnej galérii v Bratislave. Výstavu Robert Wilson, videoportréty vám prináša J&T Banka.